Čaute, poďte si so mnou ohodnotiť panačiky z Robloxu. Poďme na to. Takže, máme tu teda takéto postavičky a idem si ich zhodnotiť. Najlepšie, to je dobré, to je v celkom pohode. Mech, akože to je také, no, bez komentára, prečo to vlastne existuje, krčí sa, nelenie. Tak, poďme na to. Takže, tento by som dala, ten je taký, že prečo existuje. Mne sa nepáči, neviem, nepáči sa mi. Toto dám sem, je to moc divné. Toto, proste prečo to existuje? Určite nie. Toto nie, len nie. Fuj. Toto bez komentára. Kde to je? No. Toto tiež bez komentára. Toto by som dala také, že také. No potom, toto je v pohode už. Toto je v pohode. Toto je v poriadku. Toto je tiež v poriadku. Je to akože také celkom hej. Toto je tiež také, že v poriadku. Že brala by som to možno. To je najlepšie, proste proste wow. Mne sa to strašne páči a wow. No, toto je tiež úplne wow. Mne sa to páči. Neviem ako vám, ale mne sa to páči. Takže, toto krčí sa, proste nepáči sa mi to, alebo chápete? Toto je také, že v poriadku. Toto nie. Je to fuj. Je to buď baba alebo chlapec, lebo má svaly a je to také, no takže tak. Toto tiež nepáči sa mi to, je to fakt hnusné. Toto je celkom v pohode, ale sú tam nejaké chyby, ale je to v pohode. No tak toto by bolo fakt prvé, čo by som odtade vyhodila. Toto sa mi páči, je to akože také dobré. Toto akože preč, to nebudem ani komentovať, to proste Ani toto nebudem komentovať radšej a ani toto a ani toto. Hnus. Potom tu mám toto, je to bez komentára, ale tak je to aj celkom v pohode. Ale ja neviem, dám to sem, je to také no. Toto je mega pekné, akože neviem, kto to vymyslel, ale fakt mega pekné. Toto je také dobré, hej, bez komentára. Toto nebudem ani hodnoťovať, je to fakt hrozné. No, potom tu mám toto, je to potetované, dám to sem, nepáči sa mi to. Toto tiež bez komentára. Prečo? Prečo práve toto? Prečo? Toto je takéto. Dala by som to sem, pretože preto, hej. Toto je celkom v pohode, takže to dám sem. Toto je tiež celkom v pohode, páči sa mi to. Toto je fakt proste v pohode, dobré. Toto nie, nepáči sa mi to. Toto tiež sa mi nepáči. Toto milujem prvé. A zostalo nám tu prvé. No čo, kam by ste ho dali vy? Ja by som ho dala určite najlepšie. Tak, toto bolo moje prvé video. Dúfam, že sa vám páči.
Určite nezabudnite odoberať môj kanál, dávať lajky o 100 a píšte komentáre. A ja sa s vami lúčim, uvidíme sa niekedy inokedy. Bye bye!